Vo farmárskej revii som vás viackrát presviečal o tom, že vyrobiť doma syr z mlieka z automatu je jednoduché. Aby sme vám to dokázali, pozvali sme do štúdia ministra pôdohospodárstva pána Jahnátka, ktorý bude vyrábať syr spolu so mnou. Dozor nad nami bude mať nestor slovenského mliekarstva a ovčiarstva pán Karol Herian, ktorý na záver aj posúdi, kto z nás dvoch vyrobil lepší syr. Čo treba urobiť ako prvé, pokiaľ chceme doma vyrábať syr? Až chceme doma robiť syr, tak buď máme domáce zvieratka, máme kravičky, kozičky, ovečky, alebo si kúpime mliečko surové v automate, áno, a môžeme aj v paneláku robiť podobné syry. A musíme mať za prvé dobré mliečko. Až máme kravské mlieko, mali by sme ho spasterizovať, to znamená na 72 stupňov ho spasterizujeme. To je práve náš dnešný prípad, áno, pretože sme doniesli mlieko z mliečného automatu, kravské mlieko. My už sme ho predtým zahriali, spasterizovali, nechali ho mierne vychladiť a pripravili na ďalšie kroky. Teplomer mi ukazuje 33 stupňov, takže sme v azurite. Prvý krok by som doporučoval, keby sme tam pridávali chlorid vápenatý. Čo je úlohou toho chloridu vápenatého? Prečo ho tam pridávať? Chlorid vápenatý sa dáva z viacerých dôvodov. Hlavne pasteurizačnou teplotou. Pasteurizačnou teplotou sa vyzráža časť rozpustných vápenatých solí a tým musíme obnoviť. Inak by sa na to dlhšie alebo horšie zrážalo a syrenina by bola veľmi jemná. Aby sme obnovili ten biologický život, musíme tam dať mliekárenské kultúry. A to je tá zakysanka. Na 5 litrov mliečka máme 5 litrov mlieka v každej tom hrnci. Odporúčam, aby sme dali 1% kultúry, to je týchto 50 ml. Nasleduje zasýrenie mlieka syridlom. Máme k dispozícii pipetu. Pipetou si vieme pomerne presne odmerať 5 ml. Sú aj domáce nádobky na dávkovanie rôzne. Nemusí mať každý domácu pipetu, ale je to presnejšie s tou pipetou. Pán minister, myslím, že nemáte pipetu prvýkrát v rukách. Čím to je? Nie. Čím to je? Počas štúdií som držal takéto pomôcky chemické veľakrát, lebo pôvodom som vyštudovaný chemik. Máme syridlo, môžeme zasíriť. Môžeme zasíriť. Všetko tam vylejeme, dobre zamiešame. Po našom sme syr zakľagali. Čo to znamená? No, znamená to, že treba vyskúšať, či tá mliečko je dostatočne pevné, či má dobrý ostrý lom. Čiže treba si vyskúšať s nožíkom, či tá syrenina má ostrý lom a musí mať pekne oddelovať sa. Pekne na takých 5x5 cm štvorce. A dočkáme, pokým vystupí srlátka a potom budeme krajať ďalej. Keď už začína pekne vystupovať srlátka, s tou váračkou potom treba tak opatrne, jemne to pomiešať zo spodku a krajať, aby sme dosiahli a krajať to postupne na ešte menšie kosečky. Ja idem na špionáž do susedného hrnca. No, to vyzerá dobre. Vyzerá to zelené. Tie kocky sú naozaj pravidelné, dokonca sa mi zdá, že pravidelnejšie ako u mňa. Čo vy na to, pán Herian? No, ja takisto musím konštatovať celkom objektívne, že pán minister to má rovnomernejšie, pokrajané a má aj peknejšiu takú žlto-zelenú farbu tej servátky. Snažil som sa dodržiavať postup. Výborne. No, doporučujem, keby ste si skúšali pevnosť toho zrna, zobrali pár zrniek na tú lyžičku a skúsili to, teda, či sa to zrno, či dostatočne elastické. Môžem? Áno. A pokiaľ je elastické, tak môžeme začať vylievať. Teraz sme odkázaní na spoluprácu. Skúsime odliať. Áno, všetko môžete tam vyliať. Máme dve hrudky. Nastokneme to. Výborné. A necháme otekať. Spoločne. Raz, dva, tri. Výborné. Tak. Výborné. A hrudka už sa tvorí. Máme za sebou ďalšie 2 hodinky. Prvý syr nám stiekol, ďalší sme pripravili a teraz ho poďme ochutnať a porovnať. Urobil som dobrý? Áno, výborne. Myslím, že je veľmi dobrý, sladulinký, nie je vykysnutý, ale už v tomto štádiu sa dá konzumovať, nakoľko to bolo pasteurizované mlieko, áno? Dobre. Ochutnajte môj, môžete si osoliť.
Ja si myslím, že nič mu nechýba, že je výborný. No, ja si myslím tiež, že je výborný. A takýto syr je vynikajúci. Ak sa nebojíte, dajte ochutnať aj ten váš. Dám aj ja môj ochutnať. Robíme jemnejší plátok. Mne sa zdá, že ten pán ministrov sa trošku rozpadáva, že je príliš mäkký. No, ono je to podobné. Aj tento syr, podívajte sa, on je malinko mäkší, ale dobrý je. Ešte moc mladúčky, to je to. A teraz vyhodnotenie, kto bol lepší? Kto bol lepší? Priatelia, ja si myslím, že ste boli obidvaja vynikajúci. A obidva syry sú dobré. Ťažko urobiť nejaký rozdiel. Tie syry sú veľmi pekné a veľmi podobné. A ja verím, že keď to ešte do zajtra vychysne, že to bude super dobrý syr. Uzavrieme to remízou? Áno, áno. Gratulujem, pán minister. Ja si myslím, že tie syry tak pekne vyzerajú, že oni sa žiadajú už na okamžitú konzumáciu. A nech vyhrajú naši producenti mlieka a syra. Nech vyhrá slovenské mlieko. Pripomíname, že syr sa dá vyrobiť len z mlieka kúpeného v automate alebo priamo z dvora. Z mlieka v krabici, ktoré kúpite v obchode, ho neurobíte. Jedna otázka sa opakuje vo vašich listoch veľmi často a týka sa hrdze hruškovej. Veľa z vás má s ňou problémy, napríklad aj Miloslav Manica, hoci sme už o nej viackrát hovorili. Hovorí sa, že opakovanie je matkou múdrosti a tak sa k nej opäť vrátime. Pán Manica listy, ktoré boli napadnuté hrdzou, obral a chce vedieť, či urobil dobre a či urobil dosť v ochrane svojich stromov. Jedná sa o hrdzu hruškovú. Jej pôvodcom je mikroskopická huba, ktorá sa volá